Drahí priatelia, opäť sme tu spolu, aby sme študovali Božie slovo a dnešný deň študujeme Ámosovú knihu. Ámos je už jeden z tých malých prorokov, aj keď jeho kniha ešte má 9 kapitol, ale predsa študujeme túto knihu. Pokiaľ ide o proroka Ámosa, história nám hovorí, alebo tradícia nám o ňom hovorí, že Ámos nebol prorok, ale bol iba pastierom, tak ako o tom aj sám hovorí, a prišiel na neho Svätý Duch a tradícia hovorí, že týchto 9 kapitol zhruba za 20 minút povedal. Neboli to proroctvá, ktoré by prechádzali v čase, ale proste niekde v nejakej situácii stalo sa, že zostúpil na neho Svätý Duch, zostúpilo na neho pomazanie a on začal prorokovať a priniesol prorocké zjavenie a to prorocké zjavenie ostalo v Izraeli, stalo sa prorockou knihou, ale nebol prorokom v tom zmysle, že by na ňom neprestajne zostával Svätý Duch a pomazanie počas väčšiny jeho života, ale bola to iba taká jednorázová skúsenosť. Neviem presne povedať, či to tak je alebo nie. V každom prípade jeho proroctvo je veľmi silné. A prvá kapitola, ktorú spoločne skúmame a študujeme, je 5. kapitola, kde nás upozorňuje na to, aby sme hľadali Hospodina a aby sme žili. A tie dni, v ktorých on prorokoval, boli veľmi známe, trošku nám to pripomína aj dnešné obdobie, pretože on hovorí, aby ľudia nešli, keď chcú hľadať Boha, aby nešli napríklad do Bételu, alebo nešli do Gilgala, na rôzne miesta, kde Boh sa hýbal, pretože veľakrát ľudia idú na rôzne púte, alebo hľadajú rôzne miesta, ktoré podľa nich, alebo podľa tradície, alebo podľa histórie sú spojené s Božím jednaním a myslia si, že tam zažijú niečo výnimočné, ale práve Ámos na to vysvetľoval to, že je treba hľadať Hospodina a žiť, pretože spasenie, záchranu, život a všetky dobré veci do nášho života dáva iba Pán. Halelujá. A toto vysvetľuje v tejto 5. kapitole. Potom sa môžeme posunúť ďalej. Hovorí o tom, aké je zbytočné, aby niekto robil rôzne také náboženské úkony, pretože viete, že niekedy aj do kresťanstva sa vie dostať také pokrytectvo, že ľudia zachovávajú rôzne formy, ktorými navonok vyzerajú ako zbožní ľudia a v jeho období prinášali obete. Dneska by sme mohli povedať, že možno sa modlia, možno občas chodia do zboru, možno občas čítajú Bibliu, ale pokiaľ ich srdce už nehľadá Pána, nehľadá Boha, ale blúdi, tak to je veľký problém. A práve Ámos v 5. kapitole upozorňuje na to a pripravuje Izrael, aby celým srdcom sa vrátil k Pánovi. A preto o tom hovorím, pretože aj pre nás veľakrát toto je veľmi dôležité, aby my z celého srdca sme hľadali Pána a jeho kráľovstvo a jeho blízkosť a jeho prítomnosť. Potom nám hovorí niektoré ďalšie zaujímavé veci. Hovorí o súd nad kráľom Amaziášom napríklad, alebo hovorí rôzne také dobové záležitosti, ktoré hovorili priamo k tým ľuďom, ktorí žili v tej dobe. Tieto rôzne napomenutia prinášal. Ale ja by som teraz našu pozornosť chcel preniesť na niektoré veci, ktoré sa týkajú posledných dní. A to je v 8. kapitole od 11. verša, kde hovorí, že hľa idú dni, hovorí Pán Hospodin, že pošlem hlad na zem, nie je hlad po chlebe, ani smäd po vode, ale hlad a smäd počuť slová Hospodinové a budú sa túlať od mora k moru a od severu až na východ a budú chodiť sem a tá, hľadajúc slovo Hospodinovo, ale nenájdu a toho dňa budú omdlievať a tak ďalej. A Božie slovo hovorí, že nastanú také situácia, obdobia na zemi, kedy bude na zemi obrovský hlad poznať Boha a počuť jeho slova. A my vieme, zažili sme nedávno napríklad tú pandémiu, to obdobie, covidové obdobie a bolo to veľmi zvláštne obdobie a veľmi veľa ľudí v tomto období začali znovu vážne hľadať Boha a zamýšľať sa nad tým, ako je to s Božím kráľovstvom, začali sa zaujímať o Božie slovo a o podobných situáciách hovorí aj tu Božie slovo, že sú obdobia a situácie, ktorými keď prejdú ľudia, či už vo svojich osobných životoch, alebo keď prejdú určitými obdobiami, prejdú aj celé národy, alebo možno aj celá zem, tak to vypôsobí hlad po Bohu a po jeho slove a po jeho prítomnosti, po jeho kráľovstve a to je veľmi vzrušujúce obdobie.
možno aj tí, ktorí nás teraz sledujú, niektorí máte obrovskú túžbu po Bohu, po jeho slove a je to veľmi dobré, lebo keď hľadáme Pána, Boh sa nám vždycky dá nájsť. A máme tu jedno ďalšie proroctvo, ktoré hovorí v 9. kapitole. Máme 3 proroctvá. Jedno hovorí o tom, že nikde sa nemôže skryť bezbožný človek pred Bohom. Neexistuje také útočisko, pretože my vieme, že pred Bohom sa nedá skryť ani v horách, nedá sa skryť ani niekde v dome, ani v nejakom betónovom úkryte alebo niekde, pretože oči Hospodinové chodia sem a tá po celej zemi a hľadajú, či nájdu múdreho medzi synmi človeka a skutočne Boh a Božia prítomnosť, Božia sláva, Božie kráľovstvo, Božie slovo vie nájsť človeka kdekoľvek. Či už na to, aby súdilo, ale aj na to, aby pozdvihlo a aby požehnalo ľudský život. Potom hovorí o znovu obnovení a znovu vybudovaní Izraela a Jeruzalema. A máme tu jedno zaujímavé proroctvo, ktoré na záver chcem spomenúť. A to je proroctvo o znovu vybudovaní stánu Dávidovho, ktoré je aj v skutkoch 15. kapitole, keď sa bavili, keď bol Jeruzalemský koncil o spasení pohanov, o spasení národov, tak vtedy Boh vyzdvihol úplne zvláštnu vec. Vtedy Svätý Duch priniesol apoštolom na pamäť toto proroctvo, ktoré hovorí, že Boh znovu postaví padlý stán Dávidov a Dávidov stánok mal úplne inú bohoslúžbu, ako bola bohoslúžba starej zmluvy. Tam neprebiehali krvavé obete, ale bolo tam zvláštne to, že 24 hodín denne, neprestajne, 24 hodinových cykloch prebiehala chvála a uctievanie, neprestajne vyvyšovali Pánovo meno a zostupovala tam Božia sláva a Božia prítomnosť a bolo tam prorocké pomazanie. A Božie slovo hovorí, že Boh znovu vybuduje tento padlý stan Dávidov, pretože Dávid úplne predbehol svoj čas a svoju dobu. Už sme o tom hovorili, keď sme čítali aj Kronickú knihu, aj Samuelove knihy, ale tu sa na to znovu odvoláva Božie slovo a práve toto obdobie cirkvi, ktoré my spájame v týchto dňoch hlavne s obdobím letničného a charizmatického hnutia Svätého Ducha, hovorí Božie slovo, že to je to obdobie, kedy národy a pozostalí z ľudí vyhľadajú Pána. A my stále máme nádej a očakávame a modlíme sa a veríme vo veľké vyliatie Svätého Ducha a v to, že veľké zástupy ľudí prídu k Pánovi aj tu, v tomto národe a nech vás Boh mocne požehná. Len vďaka vašej podpore vie projekt Biblia za rok stále fungovať. Neváhajte nás dielať a prihláste sa aj na odber.